Seniori, ktorí sa dostanú do veku, kedy sa už o seba nedokážu sami postarať, sa častokrát ocitnú v domovoch dôchodcov, kde prežívajú svoju jeseň života. V dome pokojnej staroby Kolbriho žije aktuálne 95 takýchto seniorov. Každý si sem prináša vlastný príbeh, o ktorom častokrát ostatní obyvatelia ani len netušia. Je to aj prípad Heleny Oláhovej, ktorá miluje umenie a kreslenie. O jej umeleckom nadaní nikto netušil. Taká tichučka, nenapadná, ale ako celku samostatná. A stále mala také svoje záujmy ako trošku iné ako obvykle, ale nejak sme tomu nevenovali pozornosť. Neskôr však zistili, že ich klientka pani Helena dlhé roky spolupracovala s umelcom Vojtechom Loflerom. Niektoré z jej diel sú dodnes odložené v depozitári tohto múzea. Ja som dokonca u neho pracovala. On ma zobral do práce, aby som mala z čoho vyplatiť nájomné, lebo som nemala toľko peniazy. A ja som robila aj sochu pre ňo. Pani Helena mala počas života viacero ťažkých úrazov a zranení, ktoré sa podpísali aj na jej tvorbe. Aj otraz mozgu, že ináč rozmýšľam trošku snáď ako iní ľudia. 85-ročná Helena si dlhé dni kráti kreslením. Spríjemňuje si tak všedné dni v domove dôchodcov. Jednak to, že sa núdi človek, núdi a chcela som skúsiť, že čo mám v hlave, lebo predtým som celkom iné malovala. Zrák jej už neslúži tak ako kedysi, ale ani to ju neodrádza od kreslenia. Cez svoje obrázky sa dostáva opäť do minulosti, kedy bola úzko spätá s prírodou. Neteší nimi len seba, ale ich ostatných klientov a zamestnancov. Šikovných seniorov tu žije viacero. Každý z nich dokáže ostatných inšpirovať. Pokiaľ ešte komunikatívny, tak vždy obohatí čím si, čo vniesie do tej komunikácie, alebo do toho spoločného ovzdušia. Dôchodcovia zo zariadenia vyrobili aj tieto vianočné dekorácie. Práve takáto tvorivá činnosť dokáže udržať ich myseľ stále čulú. Sú dôkazom toho, že aj v pokročilom veku majú stále čo spoločnosti ponúknuť. Barbora Šalgian, Telke.